Poznáme tri základné metódy ocenenia firmy. Prvá metóda je majetková. To znamená, že sa stanoví trhová hodnota majetku, ktorá môže byť odlišná od účtovnej hodnoty majetku. Vypočíta sa tiež aj hodnota záväzkov. Po odpočítaní týchto dvoch položiek dostávame hodnotu firmy pre majiteľa. Druhá metóda je tzv. Výnosová metóda. Táto metóda ocenenia berie do úvahy výnosový potenciál podniku, teda aká je súčasná hodnota tzv. Budúceho čistého cash flow. Po odpočítaní čistého dlhu, prípadne ďalších úpravách dostávame hodnotu firmy pre majiteľa. Tretia metóda je porovnávacia metóda alebo metóda násobkov. Používa sa najčastejšie násobok EBITDA. Vynásobíme EBITDA násobkom pre daný sektor. Následne odpočítame čistý dlh, realizujeme príslušné úpravy a tak dostaneme hodnotu firmy pre majiteľa. Pre ďalšie informácie o oceňovaní firiem pozrite www.oceňovaniefiriem.sk